Hľadáte dvojizbový v Trenčíne za skvelú cenu, ideálne niečo do 130 000, niečo na bývanie aj na investíciu, uprednostňujete skôr komornejšie bývanie pred bývaním na sídlisku? Byt na Soblahovskej vám túto príležitosť ponúka. Nová kuchynská linka, laminátové podlahy, omietky, plastové okná, murované jadro a vymenené vchodové dvere. Svoje náklady môžete mať pod kontrolou, pretože tento byt má vlastné kúrenie. Byt sa nachádza v nízkopodlažnom bytovom dome po rozsiahlej rekonštrukcii, vrátane nových lóžií s presklením. Byt sa nachádza na druhom poschodí bez výťahu, preto je tento byt vhodný pre niekoho, kto ocení kľud a súkromie vrchného poschodia. Tak nepremeškajte túto príležitosť, zavolajte ešte dnes a rezervujte si svoje miesto na obhliadke.